Áno, v úvode relácie som už spomínala, že dnes sa budeme rozprávať o šikane, ktorá sa dotýka našich detí. Budeme hovoriť o deťoch na Slovensku, preto sa veľmi teším, že je našim hosťom aj pani profesorka Evka Gajdošová. Pekný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Vy ste človek, ktorý sa venuje tejto téme, máte k tomu fantastické informácie, dáta, preto sa tešíme a to chcem možno aj divákom povedať hneď, že budete s nami až do konca relácie, takže ak budete mať otázky k tejto téme, pani profesorka bude odpovedať vám a potom pochopiteľne ešte aj v závere relácie verbálne. Na úvod, ak dovolíte, skôr ako si pustíme výpovede detí a učiteľov, ako na tom sme na Slovensku a ako majú oni skúsenosť so šikanou. Prvá otázka veľmi jasná. Ako je to na Slovensku so šikanou, čo sa týka nejakých dát, nejakých výstupov? No, sme veľmi smutnými odborníci, ale aj pedagogickí pracovníci, že šikana nám stúpa. Možno preto, že je aj okolie také napäté a trošku je tam veľa obáv, úzkosti, bombové útoky, možno aj trošinku rozpad slovenskej rodiny. Aj teda tá nervozita nám stúpa. Vidíme to ako my odborníci práve na deťoch. Imunný nie je žiaden typ školy, teda cirkevná, štátna, súkromná. Všade šikanu nachádzame. A keď pozeráme na nejaké štatistiky, tak ukázalo sa, že vyše 80 až 90% detí bolo svedkom šikany a dokonca sa boja šikanovania. A predstavte si, že viac dievčatá, pretože sú tak trošku závislé na tom, ako vyzerajú, na sebe postave, na tom. A boja sa, že práve na túto tému budú nejaké urážky a nejaké... Sme zraniteľnejšie, áno, už aj v tom veku práve. Aj v tom mladšom veku. Ďakujem pekne, takže percentá, ktoré ste povedali, sú desivé z môjho pohľadu. Áno. A preto sa teraz pozrieme trošku na to, akú skúsenosť majú deti so šikanou a v závere tej dokrutky sú dobré správy, ako fungujú niektorí učitelia, respektíve školy. A potom si k tomu povieme viac, takže poprosíme si dokrutku. Ja osobne som sa nikdy nestretla s šikanou. A keby niekoho šikanovali v tvojom okolí, vedela by si mu pomôcť? Vedela by si, na koho sa máš obrátiť? Asi by som mu povedala, nech sa obratí na rodičov, alebo učiteľke, alebo psychiatričke, nech sa proste povie všetko, čo sa deje a možno, že to budú nejak riešiť. Čo si vlastne pod tým slovom šikana predstavuješ? Akože keď sa ti niekto vysmieva. Ja som sa ešte nestretla so šikanou, ale mám nejaké kamošky, ktoré sa stretli a teda čo aspoň oni hovorili, nie je to veľmi príjemný pocit a treba pri nich akože vždycky stať počas toho času a tak. Keby teba niekto šikanoval, vedela by si, kde hľadať prvú pomoc? No, najprv som sa porozprávala s mamou, že ako vlastne, ak to mám riešiť, že či to je vhodné riešiť s učiteľkou a také. A keby hej, tak by som sa obratila na tú učiteľku, že nech sa aj s nami všetkými porozpráva. Ja osobne som sa stretla so šikanou, bolo to veľmi nepríjemné a som zistila, že moje najlepšie kamarátky písali o mne papieriky, veľmi nepríjemné papieriky, tak som bola pri kamarátoch, ktoré pri mne stáli, som bola veľmi šťastná za to, ale bol to strašne nepríjemný pocit a riešili sme to s učiteľkami a potom sa to v pohode vyriešilo. Už sa bavíme, ale nebudeme sa asi už kamarátiť, ale bavíme sa v triede v pohode. Keby si vedela o niekom, koho v tvojom okolí šikanujú, ako by si mu pomohla, alebo čo by si urobila? Tak nech to najprv rieši s rodičmi, neskôr s učiteľkami a potom aj so školským psychológom a tak. Áno, so šikanou som sa stretla na vlastnej koži. Posmievali sa mi a hneď som povedala mame a potom sme to riešili. Ako ste to riešili, aj so školou, alebo len rodičia? No rodičia, ja som sa s nimi porozprávala a povedali mi, že takéto veci proste sa dejú a že sa netreba akože niečo báť. Tak sa to vyriešilo všetko? Áno, už nad tým nerozmýšľam. Som veľmi rada a som pyšná na našu školu, že sa to rieši. Mali sme prípady, ale veľmi pekne sa to vyriešilo a myslím si, že netreba predtým zatvárať oči a že treba k tomu pristúpiť čelom. Keď sa niečo také stane, riešime to pohovorom s tými deťmi, teda s tým agresorom a s tým šikanovaným, následne s rodičmi. Samozrejme, ten podporný tím tam je, čiže školská psychologička, školské špeciálne pedagogičky a následne aj s rodičmi to riešime. No a tým pádom
všetko je vyriešené, lebo tí rodičia samozrejme chápu to a v podstate cieľom je, aby to dieťa chodilo rado do školy, aby sa tu cítilo bezpečne. Tak naša škola v súlade so školským zákonom má vytvorený školský podporný tím, ktorý vlastne tvorí školský špeciálny pedagóg, školský psychológ, výchovný a kariérny poradca. A oni vlastne úzko spolupracujú s triednymi učiteľmi, predmetovými učiteľmi, v neposlednom rade s vedením školy a rodičmi. S akým výsledkom? Ja si myslím, že má tento školský podporný tým určite svoj význam a opodstatnenie, pretože častokrát sú nápomocní, dajú nám nejaké rady a pomôžu vyriešiť situáciu. Ešte raz ďakujeme základnej škole v Dunajskej Lužnej, pretože sme sa práve s pani profesorkou zhodli na tom, že je to veľmi špecifické a úžasne sú tam pripravení a veľmi milo nás prekvapilo, že boli ochotné dievčatá aj hovoriť o sebe a o svojich problémoch. Takže sama ste povedali, že toto je ideálny stav, keď sa deti obracajú na rodičov. Videla som práve tú spoluprácu škola a rodina, čo teda pri tomto šikanovaní ako sociálno-patologickom jave je nevyhnutné, aby naozaj aj rodičia mali dôveru voči učiteľom, školskému psychologovi, vedeniu školy, že môžu prísť, povedať o týchto problémoch, že není to zametané pod koberec a že aj škola spolupracuje s rodičmi. Táto je, myslím, že hudba budúcnosti, aby sme si vytvorili také dobré vzťahy vzájomné. Poďme pomôcť. Veľa nás sledujú napríklad starí rodičia, ale aj rodičia, ktorí možno nepoznajú, čo to je vlastne tá šikana. Povedzme si, aké formy šikany môžu deti stretnúť a potom si povieme, čo to s deťmi môže robiť. No, aby som na úvod hneď povedala tejto časti, šikana nie je jednorazový akt. Lebo väčšinou, keď 2-3 krát sa pobijú, povie niekedy pani učiteľka alebo mamina, no šikanujú ho. No musí to trvať dlhodobo, mesiace, možno niekedy aj roky, kde si agresor alebo skupina agresorov vyberú obeť, a viac obetí, a teda využívajú možnosti ako verbálnej alebo fyzické agresie. Čiže ak ste hovorili o tých formách, určite ohováranie alebo nejaké negatívne výroky. Kradnutie veci. 10 musí obeť nosiť, musí, čo ja viem, peniaze niekedy dávať agresorom, musí mu písať domáce úlohy a takéto proste ďalšie veci, ktoré na obeti ten agresor využíva a zneužíva. Dobre, poďme k tomu, prečo deti, ktorým sa to stáva, nechcú o tom hovoriť. To znamená, do akej miery je ten agresor ten, ktorý ich dokáže jednoducho tak vystrašiť, že nedokážu o tom hovoriť. A povedzme si hneď aj B, či rodičia, ak sledujú a poznajú svoje deti, môžu hneď odčítať, že s mojim dieťaťom sa niečo deje a je za tým práve šikana. No, môžeme začať od konca. Nech sa páči. Že pozrime si, aké tie prejavy dieťa má. Určite trošku taká depresia, smútok, plače doma, zatvára sa do izby a tam to veľmi takto hlboko prežíva. Môže to byť aj čo ja viem ešte, čo by som zdôraznila. Veci, ktoré mal rád, tak ho prestanú baviť. Presne tak, alebo čo ja viem, poruchy spánku, zaspávania, alebo nejaké nočné mory, že teda sa zobúdza, plače, kričí. Že toto, alebo začína byť dokonca on agresívny voči mladším súrodencom. Dokonca sa nám stalo, že voči zvieratkám, ktoré mal, a teda tú agresiu vybíja na nich. Môže byť napríklad aj prejavom to, že si začne vymýšľať, že ho bolí brúško, prestane mať chuť chodiť do školy. Áno, veľmi dobre hovoríte. Naozaj tieto psychosomatické prejavy sú tam, že povie, že má teplotu, čo aj teplotu nakoniec môže mať, pretože ten strach, ktorý má, že sa vráti do toho prostredia, kde to začne, spôsobí, že aj tá teplota príde, aj, čo ja viem, so srdiečkom niečo, so žalúdkom a s týmito zažívacími vecami. Takže naozaj tá psychosomatika je veľmi silná. Videli sme dokrutku, že deti boli veľmi ochotné a veľmi otvorené a povedali nám, že prvé, čo som to povedala mame alebo rodičom. Vy ste hneď poznamenali ideálny stav, úžasné, že to funguje. Skôr máte skúsenosť, že to nefunguje. Tak poďme im teraz pomôcť, že ako majú deti, respektíve rodičia, odčítať, ak mi dieťa nechce povedať. Lebo asi sa zhodneme na tom, že aj moja generácia sme boli šikanovaní. Veľmi dobre si to pamätám, čo sa dialo u nás na školskom dvore a na kom sa väčší, starší žiaci proste vyvršovali. Ale nikdy to nebolo v takej miere, že nás to až tak nejak poznačilo. Viete, že prvé, čo ste hovorili, že teda nechce chodiť do školy, odmieta.
Čiže aj tá choroba je spojená s tým, že odmieta. Ak príde do školy, zdržuje sa teda v triede na svojom mieste, bojí sa teda nejak vojsť do tej komunity, ktorá ho odmieta, cez prestávky odchádza von z triedy, zdržuje sa možno pred kabinetom učiteľov, alebo žiada rodičov, aby ho vozili odprevadili ho až do školy. Áno, a potom ho zase vyberali. Čiže aj tieto znaky zistujeme, že sú tam. Chceme si pomáhať, ako som hovorila, za našich čias nič také nefungovalo, ale teraz existujú rôzne pomoci. Je plný, našťastie školy vedia, na koho sa obrátiť. Sú rôzne aplikácie, sú rôzne telefónne čísla. Vy s nimi narábate, s tými dátami a s tými informáciami. Takže ako to vlastne funguje? Pretože sú deti, ktoré sa boja povedať, že Marienku, Jožka, neviem koho, proste šikanujú. Ak dovolíte, ja zoberiem aj takýto váš plagát, ktorý ste priniesli, alebo jednoducho označenie. Myslím, že to máme aj na televíznej obrazovke, kde by sme mali vysvetliť, kto je toto a kde sa tu deti v tomto nachádzajú. No, veľmi rýchlo, aby sme stihli všetko. Áno. Čiže ak je to obeť, môže byť obeť na základe teda, čo ja viem, iných prejavov, fyzických alebo psychických, farba pleti. Obezné deti to majú ťažšie. Deti s okuliarkami to majú ťažšie, čo ja viem, vlásky tam hrajú rolu. Ale je aj provokatívna obeť, že niekto začne práve hrať obeť, aby bol také starostlivosti učiteľa, alebo aby niekto prejavoval väčší záujem. Takže máme aj takéto obete. Predstavte si. Áno, to sme ako prekvapení, ale máme ich. To znamená, je to dieťa, ktoré chce na seba ako keby upútať pozornosť a trošku má tú starostlivosť, že aha, toto je dieťa, voči ktorému... Sú to viacej dievčatá alebo chlapci? Aj. Dobre, nevidíme tam rozdeľovať, dobre. Takže toto je obeť. Máme agresorov, také 3 typy. Tých brutálnych, ktorí naozaj idú do toho veľmi agresívne a násilnícky, ale máme aj tých, ktorí pre možno rehot v triede, pre dobrú náladu zabávajú iných. Zaujímavé je, že keď pani učiteľka sleduje, že kto to bol a ty, Janko, si teda takto pôsobil, tak tá obeť ešte ho chráni. Nie, pani učiteľka, to, čo ja viem, sme sa zasmiali, bol sranda v triede. Ale on ho chráni, lebo má strach? No, áno, agresora ochráni tým, že sa ho takto zastane. Čiže aj takíto agresori a potom tí rafinovaní, takí manipulatívni, ktorí bez svedkov šikanujú. Takže tam to veľmi ťažko vieme dokázať. Ale ešte by som tu chcela upozorniť práve na ten obrázok, že nemáme len agresorov obete, máme svedkov šikany. A tí svedkovia šikany nám niekedy hovoria po veľa rokoch, že tiež trpeli. Aj to, že sa nedokázali postaviť proti agresorom, nedokázali mu, povedzme, aj trochu vynadať, že my toto v triede netrpíme. A potom neskôr majú výčitky svedomia, že do toho nevstúpili. Jedno dievčatko v tej ankete povedalo, že vlastne to nečakala, lebo to boli najlepšie kamarátky, ktoré na ňu teda posielali tie. To znamená, že to musí neuveriteľne zamávať s tými deťmi ako takými. Ktorý vek je, by som povedala, taký najzraniteľnejší, čo sa týka práve šikany? Lebo ja mám taký pocit, že naozaj deti šikanujú sa už 8-ročný, 9-ročný, ale zrejme je to vypuklejšie práve v tom pubertálnom období. Predstavte si, že už učiteľky materskej školy nám hovoria, že aj tam už to začína, že majú takú obeť, voči ktorým 3-4 chlapci alebo dievčatká teda idú proti nemu. Čiže už materské školy, základné školy, no ale pravda, že od tých 10-11 rokov, keď sú deti veľmi už citlivé, zraniteľné, to je obdobie puberty, rôzne biologické a psychologické zmeny a sú citlivé na svoju vizáž, tak tam to začína byť veľmi silné. Pani profesorka, keď ste povedali materskú škôlku, tak mi príde na len to, že deti kopírujú svojich rodičov. To znamená, ak dieťa má doma rodiča, ktorý je voči mame možno agresívny, tak je logické, že začne byť agresívny voči svojmu kamarátovi v škôlke. Dobre hovorím? Dobre som to pochopila? Naozaj. Lebo neviem, odkiaľ môže 5-ročné dieťa zistiť, že ako sa šikanuje. Áno. Čiže jednak agresivita v rodine, že tie hádky a niekedy facky, že v takých rodinách môžu byť. Takže aj toto hrá rolu. Len vstupujú nám do toho už rôzne digitálne technológie. Teraz už som nám išla k sociálnym sieťam. Áno, takže deti vidia veľa agresivity už tam. Vidíme, že mamička ide s kočíkom, 1,5-ročné dieťatko a už s mobilom, že už si pozerá na mobile. Bohužiaľ nie je rozprávky Vlga zajac, kde tiež
tiež je trošku agresivity, ale skôr už teraz tie moderné, ktoré majú v sebe naozaj veľa takých... Takže aj odtiaľ je to rodina, je to média naozaj. Takže bolo by dobré práve aj apelovať na rodičov a na školy, že treba o tom veľmi veľa hovoriť. Deti sa nám prichádzajú takým smutkom, že málo sa s nimi rozprávame. Dokonca teraz komisár pre deti robil výskum na Slovensku. 1700 siedmakov odpovedalo a vyšlo z toho, že deti sa tam sťažovali, že 10-15 minút hovoria rodičia s nimi, že by chceli, aby dospelí sa pýtali, čo prežívajú, ako to cítia, akých majú kamarátov, čo ich trápi. Na to nemáme čas, žiaľ, čo je smutné. My si ho musíme nájsť, pani profesorka, aj v Dámskom klube, preto ste tu, pretože si chceme pomáhať, chceme meniť spoločnosť a chceme si robiť v živote viac radosti ako starosti. Je to z môjho pohľadu alarmujúce, ak rodičia nemajú viac času na deti, ktoré ich potrebujú ako 10-15 minút. Ale chcem pomôcť aj rodičom, aj deťom. To znamená, aké majú vlastne rodičia možnosti. Prišlo mi dieťa, 13-ročné, smejú sa mi, že je tučná, že nie je, alebo neviem čo, proste čo mám teraz ja urobiť, ísť za učiteľkou, ísť do tej triedy, a ako majú tí rodičia postupovať? No určite, som veľmi rada, že v školách sú teraz naozaj podporné týmy, školský psychológ, špeciálny pedagóg, kariérový poradca, ktorí veľmi úzko spolupracujú, určite príjmu rodiča, určite s ním porozprávajú, dieťa si vyberú, pracujú s celou triedou, lebo to je vírus celej triedy. To není agresor a obeť. Treba pracovať s celou triedou. A naozaj tam robiť rôzne psychologické aktivity na odpúšťanie si a na trošku tolerovať, akceptovať niektoré veci, nájsť si k sebe cestu, aj keď sme veľmi odlišní. A sú tam naozaj teraz veľké rozdiely medzi deťmi aj v tých rôznych špecifických vývinových poruchách učenia, správania. Čiže akceptovať ich, prijať ich, nevysmievať sa z nich. Čiže a pravda, že rôzne preventívne programy robiť, čo je úžasné. K tomu si povieme v druhom vstupe. Začali sme skvelú tému. Dámsky klub @rtvs.sk je adresa, ktorú vy dobre poznáte. Určite aj máte svoje skúsenosti. Možno máte aj nejaké, nielen zlé, ale možno aj nejaké rady, lebo ako aj pani profesorka povedala, aj spoločnosť je veľmi rozpoltená, sme veľmi agresívni, všetko sa to prenáša na naše deti. My chceme pomáhať, Dámsky klub je tu pre vás, takže v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne, pani profesorka, a my sa ideme trošku odľahčíme tému a ideme sa venovať kráse kvetov, lebo možno, že aj to by mohla byť terapia nielen pre dospelých, ale aj pre deti, že sa trošku budeme ako keby obklopovať peknými vecami a také v Dámskom klube máme. Pekne, ste úžasní a vidieť, že sme sa trafili. Pani profesorka chcela poďakovať aj mnohým starým rodičom však, ktorí sa zapojili do nášho dnešného rozprávania. Tých otázok prišlo neúrekom, ale začneme tou, ktorá sa opakovala častejšie. Ako vlastne môžu deti reagovať, ako sa môžu prihlasovať, pretože boja sa. Sú svedkami, ale vlastne boja sa povedať a naznačiť, že tento spolužiak jednoducho je agresor. Aké sú moderné metódy? My sme spomínali, že voľakedy za našich čias bola taká skrinka a tam sme napísali, že ten a ten to robí. To už neexistuje. Kam sme sa posunuli? Ja tiež ešte chcem poďakovať. Bolo toľko otázok, že sme nestačili na všetky odpovedať. Ďakujem. Za ne na polovicu z nich som odpovedala, žiaľ, na ostatné nie. Ale toto je veľmi dôležitý problém dôvery. Určite na škole by mal byť 1, 2, 3, 5 učitelia, ktorým deti veria, dôverujú, neboja sa za ním ísť, povedať aj veľmi intimné, osobné veci. Či už školský psychológ, špeciálny pedagóg, triedny učiteľ, iný učiteľ. Proste osoba, ktorá je veľmi dôveryhodná a že mu teda povie o šikane. Nevždy to tak pravda, že je. A preto volíme aj iné spôsoby, kde by deti mohli práve mať odvahu o tom hovoriť. A keďže už schránky neexistujú, alebo sú menej viditeľné. Áno. Sú tu ďalšie iné možnosti, už modernejšie, kde deti majú možnosť cez počítač, cez mobil zareagovať a napísať, čo ich trápi, bolí, a na základe toho si ich triedny učiteľ alebo školský psychológ prečíta a dostane tam informáciu, v ktorej triede, kto a môže robiť ďalšie možnosti. My ako psychológovia napríklad máme vynikajúce psychologické testy, ktorými môžeme zistiť, ako to v triede vyzerá, aké sú tam vzťahy, aké sú tam statusy detí, kto je odmietaný, kto je ignorovaný, kto je tou obeťou šikany. Čiže my máme možnosť naozaj sa k tomu dostať takými objektívnymi
metódami a práve máme v rukách aj viaceré preventívne programy a intervenčné programy, ktoré sa veľmi pekne využívajú v mnohých školách a peknými výsledkami. To nás veľmi teší, to znamená, existujú či už teda mailové, respektíve adresy, existujú aplikácie, viem, že mnohé základné školy či stredné školy už ich majú. Tu je dôležitá vec asi povedať, že je to všetko anonymné. Áno. Áno, že deti sa nemusia báť, že sa bude vedieť, že ja som ten, ktorý nahlásil spolužiaka, že má stále Nie, v žiadnom prípade je to tá anonymita zachovaná. Dobre. Zverejniť. A deti musia na začiatku školského roka dostať túto informáciu. Áno. Je tu táto, čo ja viem, platforma alebo nejaký program, cez ktorý deti môžu oznámiť, čo ich trápi, bolí a je to anonymné. Poďme ďalej. Kedy je nutné meniť školu? Viacerí písali, ako ste zmenili školu a jednoducho nebol tam ten postup. Dieťa, keď zmenilo školu, naďalej zostáva možno na tej novej škole šikanované. Prečo? Žiaľ, je to tak, že fakt niektoré obete sa stávajú obeťami aj na školách, kde prejdú. Čiže sú to také typické znaky tej obete, že je, čo ja viem, jemnejšie, úzkostnejšie, bojazlivejšie, plačlivejšie, alebo inej farby pleti, alebo obezné dieťatko, ktoré znovu dostáva aj od nových spolužiakov tieto kritické, hanlivé a nejaké znevažujúce poznámky. Tak treba držať palce. Riaditeľ to nechce riešiť. Máme aj takéto prípady, žiaľ. Písali, áno. Býva to najmä vtedy, keď riaditelia potrebujú napríklad financia od rodiča ako sponzora. Majú pomerne veľa peňazí, čo ja viem, na športoviska a tak ďalej. Čiže nechcú si povadiť toho rodiča a radšej to dajú pod koberček a neriešia. Takže nahlas treba, máme spôsoby, sme povedali, metódy, nebojte sa toho. Ďalej, kontaktovať rodičov, ktorého dieťa šikanuje moje dieťa, alebo nevstupovať do toho? Práve som tam aj odpovedala na takéto otázočky, že skôr by som radila riešiť to cez školu, triednych učiteľov, psychológov, pravda, že nevstupovať rodič. Potom sa naozaj tie vzťahy narušia. Dieťatko možno bude ešte 3, 4, 5 rokov chodiť do tej istej triedy s týmito spolužiakmi a môže to spôsobiť oveľa väčšie ešte konflikty a problémy. Viackrát sme si obidve prečítali dnes, keď šikanuje pani učiteľka. Aj to je prípad, áno. Nie vždy to je vedomé, niekedy to je vedomé, niekedy nie je to vedomé. Ona myslí si, že naozaj ten prístup je vhodný a takto postupuje. Ja osobne si myslím, že naozaj nastala doba, kedy treba robiť veľa tréningov, výcvikov, prednášok, diskusí, debat na túto tému aj s pedagogickými odbornými zamestnancami, vymieňať si skúsenosti, možno aj online. Však máme teraz veľké možnosti robiť online prednášky alebo debaty, aby sme o týchto problémoch vedeli, že robím ja možno nevhodný prístup. Pani profesorka, hneď nadviažem. Pýta sa v tejto chvíli jedna diváčka, či sa o tomto rozpráva v školách a v triedách. Či je takáto nejaká vyučovacia hodina, ktorá je venovaná práve tomu, ako deti majú bojovať so šikanou? A veľa sa robí. Robí. Áno, to zase by som naozaj... Nechceli krivdiť, robí sa. Dobre, sa veľa. Ideme ďalej. 14-roční bijú, už sú, ako sa povie, trestnoprávne zodpovední, 14-roční. Ak sa stretne skupina 14-ročných detí, ktoré niekoho šikanujú, kam to môže viesť? Čo sa s tými deťmi môže stať? No, ak je takéto sociálno-patologické javy, častejšie záškoláctvo, čo ja viem, nejaké krádeže, práve tá agresívne prejavy v triede alebo voči mladším deťom v škole, tak už potom treba to riešiť aj radikálne. Máme tu reedukačné zariadenia, diagnostické centra, kde by istý čas malo dieťa pobudnúť. Venujú sa mu psychológovia, psychiatri, pedagógovia, kde trošku by získalo také o sebe získal by obraz o sebe a vedel by možno, keby sa vrátil do školy, trošku ináč sa správať a postupovať. Nie vždy sa to podarí, jasné, že máme agresorov, ktorí, aj keď sa z takýchto pobytov vracajú, sa to znovu opakuje. Poďme k tomu ešte, ako motivovať deti, aby sa zdôverovali. To je jedna z vecí, ktorá sa viackrát pýtali, že my sme povedali s pani profesorkou, že asi to rodič by mal zbadať. Ak sa venuje dieťaťu viac ako 15 minút, tak by mal zbadať, že niečo s mojim dieťaťom nie je v poriadku. Ale predsa len, ak potrebujú nejakú motiváciu. Má to byť učiteľka, ktorej som to povedala ja ako prvá, alebo to má byť kamarátka, ktorej som to povedala. Čo máme robiť? Práve sme tak trošku aj rozprávali o tom, že nastúpila generácia alfa. Sú to deti narodené po roku 2010, majú teraz 14 rokov a menej.
možno aj tá generácia pred nimi, tá generácia Z, vyžaduje už iný prístup náš dospelých. Taký, by som povedala, partnerský, kamarátsky, hovoriť na rovinu, otvorene. Mne sa osvedčilo, že kľudne môžeme povedať pred takými deckami, vieš čo, som nervózny, možno budem reagovať veľmi zle, prepáčte mi to, ale mám nejaké starosti, možno rodinné alebo zdravotné. Čiže hovoriť otvorene sa osvedčuje. Hovoriť na rovinu a povedať deťom, decka, zaručujem vám, že keď mi pôjdete povedať aj takéto veci, dávam vám slovo, že nepoviem to žiaľ. Možno žiaľ, alebo aj dobre, nikomu. Svedkovia. Hovorili sme, že veľmi dôležité v triede je, aby som sa stal, ako sme videli ten kruh, na ktorom bolo vlastne vysvetlené, či som agresor, či som jednoducho svedok, ako deti príjmeť k tomu a uistiť ich v tom, že všetko bude v poriadku, ale staňte sa svedkami, podporte nás v boji proti šikane. No jednak svedkovia chodia niekedy vypovedať, keď už to nemôžu deti, ktoré majú také výčitky svedomia a veľmi sa trápia tým, že takto to v ich triede vyzerá, naozaj navštívia, či už to psychologa, triedneho učiteľa a teda zdôveria sa, že pán učiteľ, pán psycholog, v našej triede sa toto deje. Prosím, vojdite tam a riešte to, či hovoria to, ale nie vždy, pretože sa tiež boja, že bude to ako bonzovanie a že sa to obráti proti ním, že aj oni budú potom neskôr obeťami šikany. Ale mali by sme tiež apelovať na nich, že práve od nich možno závisí. Keď sa dajú dokopy a stmelia 2, 3, 4 silní jedinci, ktorým to vadí, že môžu urobiť veľmi veľa práve v tejto téme proti agresorovi a obeti. Ste úžasná. Keď by nás dnes počúvalo veľmi veľa ľudí, aby sme dokázali aspoň cez vás a cez všetky informácie, ktoré ste poskytli a ponúkli, pomôcť deťom, aby boli v školách šťastnejšie a jednoducho, aby sa nám žilo lepšie a samozrejme aj vám. Ešte raz ďakujeme. A ja ďakujem a chcem, aby našim deťom sa dobre darilo.